nový opäť čakal na rozpovedanie. Možno ste tomu uverili a možno ani nie, že hlúposť kvitne v každom veku, dnes ste videli. Všetko ste si až do konca pekne pozreli. No, Pati, ako sa ti dnes hralo na spojenej škole internátnej vo Vranove? Vieš čo, veľmi dobre. Veľmi dobre, deti boli milé, aktívne. Dokonca interaktívne. Áno. Neviem, či si všimla, ale dnes bola prvýkrát aj nie že len základná škola, ale bola dokonca aj materská škola. No, všimla som si, áno. A to tu nebolo, a to je asi nejaká novinka tu na. A myslím, že tie deti zo škôlky boli najviac interaktívne. A čo je skvelé. Čo je skvelé a my sa tešíme, že sme pravidelnými hostiami divadelného charakteru na tejto škole. Dnes sme hrali príbeh o hlúpej žene a deti povedali, že už videli hlúpe ženy, ale takú, ako našu ešte nevideli. Tak to sa tešíme. To sa tešíme. A touto cestou by sme chceli popriať všetkým, čo majú radi túto školu, takže aj nám, krásne Vianoce a najšťastnejší nový Rok. 2024. Tešíme sa na ďalšie stretnutie s vami. Dovidenia.